Vitajte na kanáli Promoteus Slovensko. Dyňa červená v celku je v akcii za 89 centov. Popradská extra špeciál pražená mletá káva 250 gramov stojí 6,18 €. Nektárinky broskyne voľné sú v akcii za 3,39 €. Jedinová debrecínka z kuracích pls je v akcii za 79 centov. Kuracie štvrte grillované sú v akcii za 59 centov. Mini drolka čokoládová 58 gramov stojí 39 centov. Milko grécky jogurt biely 0% tuku je v akcii za 3,19 €. Milko tvarok jemný tučný 250 gramov je v akcii za 0,89 €. Ferrero Duplo oblátková tyčinka 18,2 gramov stojí 45 centov. Opavia Bebe Brumík je v akcii za 43 centov. Tina brinzové oblátky slané sú v akcii za 54 centov. Hello detská výživa je teraz v akcii za 79 centov. Rukona jablčný ocot kvasný 5% 200 ml je teraz v akcii za 79 centov. Diana olivy zelené s paprikovou pastou sú teraz v akcii za 49 centov. Jupík Aqua jablko, jahoda 0,5 litra je v akcii za 89 centov. Perek víno z čiernych líbezlí 0,75 litrov je v akcii za 5,99 €. Zlatý bažant Radler 0,0% stojí 0,75 €. Dove mydlo tuhé nourishing, pint 90 gramov je v akcii za 1,59 €. Tácka na grill alumíniová sapler, balenie 3 kusov, je v akcii za 99 centov. Bohemilk maslo 82% 250 gramov je v akcii za 5,97 €. Ak sa vám naše videá páčia, dajte like, zdieľajte ich a nezabudnite sa prihlásiť na odber. Takto vám neujdu najnovšie akcie a zľavy.